si ukážeme, ako si rootnúť telefón, aby vám šlo nahrávanie. Alebo niektorí sa sťažovali, že nejaký root na to potrebujú, tak ja im ukážem, čo to je. Dobre. Takže musíte si stiahnuť tú aplikáciu, ktorá sa volá Rootmaster. Nájdete si ju na internete www.uložto. Ak na mobile, tak je to m.uložto.cz. Nájdete si tam Rootmaster CKAS, napíšete Rootmaster CKAS, napíšete a jednu aplikáciu vyberete, nainštalujete a potom ju takto otvoríte. No, to sú tam iné verzie, takže to bude jedno, hej. A potom, keď budete mať, tak dáte toto root. A teraz sa vám to bude rootovať. Tak, dáme root. Ako vidíte, ja mám telefón rootnutý na 70%, čo mi úplne stačí. Dobre. No a za chvíľku tu budeme mať rootnuté. Dobre, dáme toto. Dobre, a teraz si stiahneme cez Google Play, napíšeme tu. Bože, dlho sa to načíta. Prežijeme, hádam. No proste do obchod, proste tam napíšete SCRENCAST a tam si vyberete nejaký program, nainštalujete. Ja som si tu nainštaloval, aby som vám to ukázal. Ináč ja nahrávam cez SCR. A teraz by sa nám malo si jedno okienko ukázať. Kam? No nejako sa nám neukazuje. No. Zatiaľ tu nič. Tu sa vám ukáže okienko a tam budete mať, že no root a yes root, ale to budete mať po čínsky, takže dáte to druhé okienočko. Nesmiete dať to prvé, lebo to znamená nie. A to by bolo asi všetko, pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, poprípade odber.